Veď je to iba sáčok. Povedia si denne milióny Slovákov pri svojich nákupoch v potravinách, kde využívajú práve takéto mikroténové vrecuška. Spoločnosť Lidl Slovensko sa preto rozhodla na celý jeden deň odstrániť z predajne v Podunajských Biskupiciach mikroténové sáčky a nahradiť ich za oveľa šetrnejšie ekosieťky. Čo bolo hlavnou motiváciou, prečo sa spoločnosť rozhodla pre takýto deň bez sáčkov? Tak našim hlavným cieľom bolo trošku nabúrať ten bežný deň zákazníkov a ich bežné nákupné zvyklosti. A nielen čo sa týka tovaru, ale využitia aj obalových materiálov, ktoré na to bežne používajú. A tým obalovým materiálom je práve taký ten bežný mikroténový sáčok, ktorý dnešný deň tu v Podunajských Biskupiciach naši zákazníci nenájdu. Zároveň im ale ponúkame alternatívu, viacnásobne použiteľnú alternatívu a ten hlavný motív je, že zákazník možno už ostane pri takejto alebo po takejto edukácii pri tejto alternatíve aj v budúcnosti a obmedzí tým spotrebu plastových sáčkov. Patria mikroténové sáčky medzi jeden z najčastejších odpadov, ktorý nachádzate pri čistení okolia? Všeobecne je tých plastových odpadov strašne veľa, samozrejme aj tých mikroténových sáčkov, ale nachádza sa rôzny odpad od stavebného až po z domácnosti, nábytok, napríklad práčky nachádzame, strašne veľa pneumatík, sklenených fliaš, ale áno, tých sáčkov je veľmi, veľmi veľa. Ako sa ešte snaží Lidl Slovensko edukovať a motivovať zákazníkov, aby využívali plastové obaly čo najmenej? Tak my už sme dlhodobo zástancom čo najnižšej spotreby plastov. Snažíme sa spotrebovávať čo najmenej plastov aj na naše bežné obaly. Nielen Lidl Slovensko, ale celá skupina Schwarz máme určité záväzky, čo sa týka redukcie a postupnej redukcie plastov v obaloch našich produktov, ktoré predávame a takisto využívanie alebo v čo najväčšej miere využívanie recyklovaných materiálov tak, aby sme čo najviac odľahčili životné prostredie. Ako hodnotíte vplyv aktivít spoločnosti Lidl Slovensko realizovaných s cieľom zvýšiť udržateľnosť a čisté okolie krajiny? Samozrejme veľmi pozitívne. S Lidlom máme spoluprácu už dlhšie a radi budeme v nej pokračovať práve kvôli tomu, že sa nám páči tá ich iniciatíva, že sú takí aktívni a nie je to len o tom, že dáme peniaze na upratovanie a ruky od toho preč, ale naozaj sa snažia edukovať aj tých zákazníkov, aj majú nejaké opatrenia, aby ten odpad vôbec nevznikal, aby ho vôbec nebolo treba upratovať. Lidl taktiež realizuje projekt Nenechajme to plávať, ktorého cieľom je udržať slovenské rieky a vodné nádrže čisté. Aké sú doterajšie výsledky tejto iniciatívy? Nás veľmi teší, že tento projekt má aj svoje merateľné výsledky. Od jeho začiatku sa podarilo zo slovenskej prírody vyzbierať viac ako 1600 tón odpadu, čo je ohromne vysoké číslo. Takisto vďaka projektu Nenechajme to plávať a obmedzení spotreby mikroténových sáčkov sa nám podarilo nespotrebovať približne 12 miliónov kusov sáčkov, čo predstavuje zhruba 26 tón odpadu, ktorý by ináč skončil možno šťastie aj v slovenských riekach a jazerách.